Prvý ročník súťaže vo varení guláša nenechal fajnšmekrov z mesta nečinných a v areáli združenej strednej školy sa zišlo niekoľko družstiev, ktoré prezentovali svoje kulinárske umenie. Počas varenia sa uskutočnilo niekoľko sprievodných akcií. Túto akciu organizuje Stredná odborná škola obchodu a služieb v Novej Pani Osvety 17. Chceli sme urobiť všetko preto máme zameranie, aby sa v meste niečo pohlo, ale aj preto, že na to máme zameranie. No a hlavný zámer je, aby sa ľudia stretli, aby bola recesia a aby sme zhodnotili, kto na to ako má, aby bolo spoločenské stretnutie. Družstiev sa zúčastnilo 6, bolo nahlásených 8, 2 odrekli, ale budeme v tom pokračovať aj naďalej. Budúci rok budeme zvažovať marketingovo, ktorý je vhodný termín. O zábavu sa postaralo združenie voľne hrajúcich muzikantov. Po viac ako 3-hodinovom maratóne sa pristúpilo k hodnoteniu kulinárskych výtvorov jednotlivých družstiev. Porota precízne zhodnotila vzhľad, vôňu, chuť i zloženie gulášov. Hodnotili ich samotní účastníci, a to priamo na boisku. Nakoniec sa porota zhodla na 3. mieste, ktoré získalo družstvo Mestského úradu, druhú priečku obsadila dvojica Gápel a víťazom sa stalo zloženie združenej strednej školy, ktorá si odniesla hodnotnú cenu v podobe gulášového kotlíka a varešky, aby im to tak dobre varilo i naďalej. Aj veľkú vareku. Myslím si, že majú záverečnú skúšku urobenú.